Súčasťou Holíča a jeho histórie bola aj židovská komunita, ktorá svojho času patrila medzi najväčšie na území Slovenska. Druhá svetová vojna však zapríčinila vymretie tejto komunity. Jediným významným pozostatkom, ktorý až dodnes svedčí o prítomnosti židov v meste, je cintorín z druhej polovice 18. storočia. Keďže tieto cintoríny vznikali často na odľahlých a zle prístupných miestach, aj ten holícky bol doslova pohltený prírodou. Správa mestského majetku sa v priebehu posledných mesiacov postarala o vyčistenie cintorína. Išlo predovšetkým o kosenie, ale hlavne výrezy náletových drevín. Išlo o náletové dreviny charakteru predovšetkým agát, orgován, teda po našom strenka. No a boli tu priemerne 4 zamestnanci od decembra minulého roku až po dnes, to je priemerne 4 mesiace. No za toto obdobie myslím, že to, čo bolo v pláne, sa urobilo. Musím podotknúť, že teda minulé roky to bolo o polovicu menej, v tomto roku viacej. No a ten čas už vlastne nám nezostáva vzhľadom na to, že za chvíľu začne jarné obdobie, pokračovať v prácach určitých a musíme sa venovať aj mestu. V areáli cintorína tak opäť môžu vyčiňovať veľké unikátne dvojjazyčné židovské náhrobky z konca 19. storočia, ale aj tie menšie a staršie písané len hebrejčinou. V objekte však nezanechali stopy len prírodné živly, ale aj tie ľudské. Vandalizmus má v našej spoločnosti bohužiaľ stále svoje miesto a niektorí jedinci sa potrebujú týmto spôsobom vyjadrovať. Dôkazom sú napríklad naspriované nápisy na vstupnej bráne, kvôli ktorým táto súčasť cintorína stráca svoj skutočný odkaz a zmysel. V blízkej dobe však bránu čaká postupná obnova. Ďalšiu revitalizáciu však potrebuje aj celkový komplex cintorína. Dôležité je, aby tá robota nevyšla na zmar, pretože to, čo sa vyrezovalo, nebolo o to, že len vyreza to, ale predovšetkým to museli chlapci nanosiť, hlavne vyniesť tie konáre na vozidlo, odviezť na zberný dvor, no a tam ďalšie práce, musí sa to podrtiť a podobne. Takže dôležité je teraz v budúcnosti, aby sme použili chémiu a zničili, ako som spomínal, tie náletové dreviny. Lenže je to obmedzené v rámci Európskej únie, tieto postreky vlastne sú zakázané, takže niečo máme z Alchemu Senice už nachystané, dovezené. Myslím, podľa ich, teda rady z Alchemu, že mali by tieto postreky zabrať. Mesto ďakuje aj všetkým dobrovoľníkom, ktorí venujú svoj čas a úsilie zveľaďovaniu cintorína a jeho okolia. Je dôležité, aby sme nezabudli ani na túto časť histórie Holíča, aby táto kultúrna pamiatka bola viditeľná aj pre ďalšie generácie.